podáme návrh na vyslovenie nedôvery predsedovi vlády. Vážený pán predseda, milé kolegyne poslankyne, vážení kolegovia poslanci. Slovensko malo v histórii veľa premiérov, silnejších, slabších, lepších, horších. Ale nikdy v histórii nemalo Slovensko takého premiéra, akým je Robert Fico. Slovensko ešte nikdy nemalo premiéra, ktorý by bol tak dobrým, výkonným a poslušným blokerom. Vláda je od slova vládnuť a táto vláda nevládne. Neplní svoju základnú funkciu a preto je zbytočná. Každý ďalší deň zotrvania škodí Slovenskej republiky. Pretože táto vláda nevládne, táto vláda je ovládaná. Vláda je ovládaná tými, ktorým predala Slovensko. A komu ho predala? Finančným skupinám. Slovenské republiky nezvládnu finančné skupiny. Oni rozkazujú, vláda poslúcha. Táto vláda je vládou lokajov, ktorí slúžia finančným skupinám. Finančné skupiny aj lokaji vo vláde vládnu vo svoj prospech a na účet všetkých občanov Slovenskej republiky. Preto je podľa mojej mienky našou povinnosťou voči občanom Slovenskej republiky odvolať túto vládu a vziať finančným skupinám nástroj ich vládnutia. Druhým cieľom tejto schôdze je zabrániť tejto vláde lokajov, aby v tichosti podľa pokynov finančných skupín dokončili rozkradnutie najväčšieho strategického podniku Slovenska, skupiny SPP. Dnes sa podstatná časť príbehu lokaja Roberta Fica uzatvára. Ako sa táto kapitola začala? Vrátime sa do roku 2001. Citujem. Získali sme informácie, že privatizácia SPP sa orientuje na investora, ktorý nemá nič spoločné s plynárenstvom. Potom budeme vyvodzovať zodpovednosť voči ľuďom, ktorí toto rozhodnutie príjmu. Koniec citátu. Viete, kto to vtedy povedal? Robert Fico. Keď dnes vidíme, ako premiér Robert Fico poslušne prevádza SPP do rúk finančných skupín, ktoré nemajú nič spoločné s plynárenstvom, akú zodpovednosť máme voči nemu vyvodiť my. Príbeh premiéra Roberta Fica je príbehom lokaja, ktorý občas povie aj svoj vlastný názor. Potom mu jeho pán alebo páni veľmi rýchlo vysvetlia, že jeho názor ich vôbec nezaujíma. Úlohou lokaja nie je mať vlastné názory alebo predstavy, úlohou lokaja predsa je plniť vôľu svojho pána. Teraz si povedzme niekoľko príkladov o vzťahoch Smeru, Roberta Fica a finančnej skupiny JNT. Už v roku 2002 strana Smer zobrala od banky JNT úver vo výške 10 miliónov korún. Neskôr štátna spoločnosť, Bratislavská teplárenská, už pod kontrolou nominantov Smeru uložila v JNT banke 1 miliardu korún z predaja pozemkov. V roku 2006 za prvej vlády Roberta Fica sa stal šéfom ekonomickej sekcie na ministerstve vnútra dlhoročný manažer JNT Robert Hančák. To meno si ešte tu pamätajte. Ten sa JNT venoval okrem iného obchodu s nehnuteľnosťou. Ekonomická sekcia ministerstva vnútra sa venuje okrem iného práve nehnuteľnosti štátu. V roku 2006 za prvej vlády Roberta Fica sa stal štátnym tajomníkom ministerstva výstavby Martin Dováč, terajší minister obrany. Predtým bol známy najmä z kauzy predaja lukratívnych pozemkov v Čiernej vode, ktoré mali jeho ľudia predať Igorovi Ratajovi, top manažerovi JNT. V roku
2008 prišla známa kauza, pri ktorej bol minister financí Počiatek tesne pred rozhodnutím o výmennom kurze koruny a eura pristihnutý v Monaku na jachte GNT. Ako vidíte, strana Smer SD je s finančnou skupinou prerastená ako taká dobrá oravská slanina. Preto je bolo presnejšie používať na miesto skratky Smer SD, skratku Smer GNT. Ale buďme spravodliví. V tej slanine je finančná skupina Penta a ďalší mecenáši, ktorí zakladali Smer. Práve preto táto vláda nevládne, táto vláda je ovládaná a sú na to konkrétne dôkazy. Minulosť je niečo proti tomu, čo sme svedkami práve dnes. Ideme totiž o najväčší korupčný, finančný a ekonomický škandál v histórii Slovenska. Väčší, ako bola kauza Gorila. Zatiaľ, čo kauza Gorila bola komplikovaná tým, že pravdivosť spisu bolo potrebné najskôr verifikovať, dnes o autentickosti kľúčového dokumentu nepochybuje nikto. A v kauze Gorila bolo potrebné preukázať, či je materiál pravý, túto preukazovať nemusíme. Materiál návod na rozkradnutie SPP, to je tento materiál, pod krycím názvom Informácia o preferovanom spôsobe reorganizácie skupiny spoločnosti SPP je zavesený na oficiálnej stránke úradu vlády. Materiál teda je s istotou pravdy. Druhý problém kauzy Gorila bolo preukázať, kto je autorom materiálu. Ani tento problém dnes nemáme. Autor dokumentu je jasný. GNT a EPH. Dokazuje to aj vlastnosti dokumentu, ktorý visí na webovej stránke úradu vlády. Minister Malatinský materiál iba doručil na vládu na schválenie. Ako správny lokaj, aj proti svojej vôli. V kauze Gorila mohla vzniknúť teoretická pochybnosť. Bol pán Fico na Vazovovej, nebol na Vazovovej. V dnešnej kauze vládneho návodu na rozkradnutie SPP túto pochybnosť nemáme. Robert Fico bol na rokovaní vlády, ktorá toto najväčšie svinstvo v histórii Slovenska schválila. Či si pritom dal aj Coca-Colu? Neviem. Teraz prečítam uznesenie vlády Roberta Fica, prijaté za účasti Roberta Fica do dňa 4. septembra tohto roku. Vláda súhlasí s návrhom na uskutočnenie reorganizácie skupiny spoločnosti Slovenský plinárenský priemysel AS v zmysle predložených informácie o preferovanom spôsobe reorganizácie skupiny spoločnosti Slovenský plinárenský priemysel AS, teda v zmysle návodu na rozkradnutie SPP. Ako páni, teda finančné skupiny, rozhodli a napísali, tak lokaj na vláde schválil. S čím teda vláda vyslovila súhlas? Skúsim to povedať zrozumiteľnými slovami. Vláda odsúhlasila, že prevezme zadlženú firmu, ktorá každý rok prerobí ďalších 80 miliónov eur. Teda bývalú matku SPP, dnes chudobnú sirotu SPP. A čo odovzdala vláda lokajov pod kontrolou svojich pánov, teda finančných skupín EPH a GND? No všetko ostatné. Aby sme pochopili, o čo v tejto kauze ide, musíme si povedať, čo to všetko ostatné je. Skupina SPP má 4 kľúčové subjekty. Je to tranzit, teda Eustream, je to distribúcia, teda SPP distribúcia, sú to zásobníky, najmä nafta a pozagaz, a je to obchod, materská SPP. 3 z týchto 4 oblastí sú ziskové. Tranzit, distribúcia a zásobníky. Štvrtá oblasť, obchod, je stratová. Vďaka materiálu, ktorý písalo GNT a ktorý vláda schválila 4. septembra, si 3 ziskové oblasti ponecháva GNT a jedinú stratovú prevezme štát. Veľmi výhodný biznis, pán premiér. Veľmi výhodný. Pre GNT. Tento materiál preto museli písať oni. Takýto materiál by žiaden štátny úradník nenapísal.
Zlatým děláčem je prvá oblast, teda tranzit, společnost Austria. Na trhu máte toto monopol. Bez této společnosti by se ani metr kubický plynu nedostal do žádné domácnosti alebo firmy na Slovensku. A víte, proč je to tak? Lebo se tak rozhodli v GNT. A Robert Fico poslušně vykonal. 14. februára 2013 jeho vláda vykopala plynovod Bratstvo v hodnotě 2,5 miliardy eur z materskej firmy SPP a zakopala ju do Eustream. Pán premiér sa bude tvár, sa nič nedeje, že štát stále vlastní 51% akcií aj v Eustream. Ale dámy a páni, my máme dôkaz, že vláda Roberta Fica stratila kontrolu nad Eustreamom, nad najziskovejšou časťou skupiny SPP. Máme dôkaz, že Eustream je dnes pod úplnou a výlučnou kontrolou EPH a JNT. Vláda sa vzdala kontroly nad 99% bonitného majetku SPP a nechala si pod kontrolou 1% rizikového majetku. Predkladám vám výpis z obchodného registra spoločnosti Eustream. Prečítam vám mená členov predstavenstva, ktorý túto spoločnosť riadi. Predseda predstavenstva Tomáš Mareček, nominant EPH, predtým JNT. Člen predstavenstva Vladimír Mlynář, nominant spolumajiteľa EPH, finančnej skupiny PPF. No a kto je ten tretí? Kto je tam za túto vládu? Že by znovu niekto z JNT? Dámy a páni poslanci za vládny Smer, kto vás zastupuje v novej matke SPP? Robert Hančák. Ten Robert Hančák, ktorý v roku 2006 prišiel do vlády Roberta Fica priamo z JNT, kedy nastúpil na ministerstvo vnútra. Tu je výpis obchodného registra a životopis pána Hančáka. Niekto si možno povie, čo na tom, každý niekto niekde robil, pokiaľ je to fakt má tajomstve, nech tam je. Pán Hančák nikdy nerobil v plynárenstve, pán Hančák len robil v JNT. A máte to čiere na bielom. Vláda nemá v Eustreame, v zlatom vajíčku skupiny SPP, ani jedného človeka. Vôbec nikoho. Vláda Lokajov odovzdala Eustream do rúk svojich pánov. Táto vláda nevládne. Táto vláda je ovládaná. Preto stratila kontrolu nad Eustreamom, nad najziskovejšou časťou skupiny STP. Táto vláda Lokajov vyhlasuje za víťazstvo, že získala pod kontrolu stratovú časť skupiny STP a pritom sa vzdala kontroly nad strategickým majetkom 20-násobne vyššej hodnoty. Šéf Lokaj, premiér Fico, po tom, čo sme pri tomto svinstve pristihli, vyhlasuje dokola, že bude garantovať ceny plynu, že ochráni domácnosti, že presadí lepšiu zmluvu s Gazpromom. Ale čo už môže Lokaj garantovať? Nič. Keby jeho páni z JNT alebo EPH povedali, že niečo garantujú, o tom by sme sa snáď mohli baviť. Ale oni nepovedali, že niečo garantujú. Oni vo vládnom materiáli návod na rozkradnutie SPP, ktorý sami napísali, neuviedli ani jediné slovičko o garantovaní cien plynu pre domácnosť. Hovorí sa tam iba o tom, ako z SPP vytiahnu za pomoci svojich Lokajov ďalšie miliardy. Áno, dámy a páni, im nestačí, že dostali od svojich Lokajov SPP. Oni ho chcú hneď aj vykešovať a poviem, ako to idú urobiť. Preto musel kľúčový dokument, kľúčový materiál k tomuto biznisu vzniknúť na počítači JNT. Toto by normálny, zodpovedný štátny úradník nikdy nemohol napísať. Toto je ďalší priamy dôkaz toho, že vláda nevládne, že vláda je ovládaná. V bode 7.1
návod na rozkradnutí SPP s krycím názvom Informácie o reorganizácii SPP, ktorý bol napísaný na počítači JNT a schválený touto vládou Lukajovou, sa píše, že prvým krokom vedúcim k finálnej štruktúre je, citujem, úver do SGH, čo je 100% dcera EPH, vo výške 49% očakávanej distribúcie akcionára. Teda, poprosím, viete, čo táto veta znamená? Skúsim to preložiť. Táto vláda poslušne odsúhlasila, že skupina SPP dá finančnej skupine EPH úver z budúcich výnosov. Nemusia čakať, kým pod ich manažmentom SPP naozaj tie peniaze aj zarobí. To by totiž to mohlo trvať trošku dlho. Rozhodne dlhšie, ako je funkčné obdobie ich lokaja. Dostanú to hneď. Pán premiér, koľko s tým slúbil? 100 miliónov? 200? 300? A poskytne takéhoto úveru je v koho záujme? Záujme občanov? Získajú tým niečo daňoví poplatníci? Je to verejný záujem? Nie. Je to čisto súkromný záujem JNT. Preto musel počuť materiál k tomuto biznisu vzniknúť na počítači JNT. Toto by ani len priemerný zodpovedný úradník nikdy nemohol napísať. Toto je ďalší dôkaz, že táto vláda nevládne, ale táto vláda je ovládaná. A prečo sú vaši páni takí netrpezliví? Čo ich tak tlačí? No tlačí ich to, že majú veľký problém. Totižto celé SPP kúpili na dlh. Do toho nedali ani 1 euro vlastných zdrojov. Lebo, dámy a páni, EPH má veľký problém a to, že musí vrátiť bankám 2,5 miliardy eur. Ako to vzniklo? EPH a JNT si počkali na výsledok minuloročných marcových volieb. Keď videli, že ich lokajom sa vo voľbách zdarilo, 29. apríla, tesne po strane vlády, si zobrali EPH úver vo výške 1 miliardy eur na kúpu SPP. Ešte raz, nebolo teraz. To bolo mesiac po zmene vlády v minulom roku. Už tedy to bolo dohodnuté. V januári tohto roku si vzali ďalší úver. Tentokrát 1,5 miliardy eur. Dohromady, teda je výška úveru, 2,5 miliardy eur. A ten musí EPH rýchlo splatiť. No to nemá vlastné peniaze, preto páni z EPH prikázali svojim lokajom vo vláde Roberta Fica, aby rýchlo konali. A oni vykonali. Výsledkom toho je materiál napísaný v JNT a schválený vládou 4. septembra s prislúbeným úverom pre EPH od SPP. Dámy a páni, kolegyne a kolegovia, zastavme. Zastavme to, kým je ešte čas. Zastavme to, kým neskončia peniaze našich občanov na účte nejakej stránkovej firmy v zahraničí. Môže byť niečo nemorálnejšie, ktoré dovolíme finančným skupinám, aby získali najväčší strategický podnik SPP z peňazí SPP. Vyzývam túto vládu, ak sú vám ešte zvyšky svedomia, zastavte. Zoprite sa aspoň raz svojim pánom a aspoň raz myslite na ľudí tejto krajiny. To po sebe naozaj chcem zanechať len spúšť. Vráťme sa k spomínanému bodu 7.1 z návodu na rozkradnutie SPP. Pokračujme v krokoch vedúcich k finálnej štruktúre SPP. Citujem z materiálu. Najdôležitejšie kroky. Vklady spoločných dcérskych spoločností, a tam sú vymenované, do SPP Infrastructure. Táto vláda Lokajovú poslušne odsúhlasila, že všetky ziskové časti SPP vloží do novej matky SPP, SPP Infrastructure. Okrem zásobníkov plynu. Prečo? Pretože vaši páni z EPH už za pár mesiacov zistili, že na zásobníkoch sa nedá zarobiť. A čo urobili? Pekne to vráte naspäť štátu, nech sa stará. Nech sa tráti. SPP, akciová spoločnosť, nebude mať ponovom nič.
Novou matkou skupiny SPP je SPP Infrastructure. A čo sa podľa bodu 7.1 návrh na rozkradnutie SPP chystá v novej matke SPP Infrastructure? Citujem znovu z materiálu. Zníženie základného imania na SPP Infrastructure a následný zápočet záväzku do zníženia základného imania voči pohľadávkam za SGH a SPP. Preložím. Z novej matky SPP, SPP Infrastructure, znížením základného imania vytiahnete všetok cash a medzi sebou sa započítate. A bude dokonané. Z vlajkovej lode a najväčšieho strategického podniku Slovenskej republiky dostane iba ohlodaná kosť. Teraz to skúsim zhrnúť. Táto vláda mohla pred rokom uplatniť predkúpne právo na 49% akcií SPP a stať sa 100% majiteľom SPP. Mohla to urobiť bez použitia jediného eura do štátneho rozpočtu. Presne rovnakým spôsobom, ako neskôr napomohla EPH a GNT. Teda na úvod. Napríklad tak, vláda by uplatnila záložné právo na akcie SPP a povrila by napríklad Transpetrol získaním 49% akcií. Transpetrol ako 100% štátny podnik by si vzal úver v celkovej hodnote 2,5 miliardy eur zaručený akciami SPP. Celá skupina SPP by tak dnes bola v rukách štátu. Slovenská republika by mala pod kontrolou plynové bratstvo, distribúciu plynu, zásobníky a obchod s plynom. Nie je pravda, že na to neboli peniaze a preto to prevzalo GNT a EPH. Je to lož. Občania Slovenskej republiky by mali garantovaný 12% výnos ročne z majetku skupiny SPP. Ktorá banka dá dnes občanovi 12% úrok, 12% garantovaný výnos ročne? Žiadne, iba SPP. Každá vláda na svete by po takomto výhodnom obchode pre štát okamžite skočila. Ale naša vláda lokajov nie. Robert Fico sa vyhlasoval ešte 10. apríla 2012, citujem. Budeme tvrdo pripomínať, že ak sa predá tých 49%, môže nastať zmena v tom, že už nebudú mať manažerskú kontrolu v predstavenstve. V tom okamihu prechádza kontrola SPP opäť do rúk štátu. No ale lokaj o ničom nerozhoduje. Lokaj iba vykonáva to, čo mu prikáže jeho pán. V tomto prípade šéf EPH Daniel Křetínský. A ten mu odkázal v máji minulého roku, mesiac svojho výroku, cez médiá, citujem, získanie manažerskej kontroly do štátu nie je možný cieľ. A tak Lokaj vráci opätky a vykoná to do svojho pána. To bolo poprvé neuplatnenie predkupného práva a posunutie SPP finančným skupinám. Robert Fico robil presne to, za čo chcel pred 12 rokmi vyvodzovať zodpovednosť. Po druhé, vláda Roberta Fica vložila plynovod Bratstvo za 2,5 miliardy eur do spoločnosti Eustream, do najziskovejšej časti skupiny SPP, vo vedení, ktorej štát nemá ani jedného zástupcu. Majú tam zástupcov len finančné skupiny, ktoré riadia túto vládu a cez túto vládu túto krajinu. Po tretie, vláda Roberta Fica poslušne súhlasila s tým, že skupina SPP dá úver EPH, aby EPH mohla vyplatiť čas svojich úverov za nadobudnutie SPP. To je teda riadna zvrhlosť. Štát napomáha úverom finančnej skupine, aby získala najväčší strategický podnik Slovenska namiesto toho, aby si tento podnik sama zobral. Ešte raz. Štát napomáha úver súkromnej finančnej skupine, aby získala najstrategickejší podnik, ktorý na Slovensku je. Táto vláda lokajú. Po štvrté, vláda Roberta Fica
poslušne súhlasila s tým, že sa všetky lukratívne časti SPP vložia do novej matky SPP, SPP Infrastructure. A v tejto novej matke SPP bude následne znížené základné imanie, aby EPH a JNT mohlo dať SPP až na kosť. Celý tento príbeh sa dá zhrnúť do jednej vety. Obyčajní zlodeji robia podvody z DPH. Táto vláda robí podvody z EPH. Dámy a páni, bod 1 sa už nedá zvrátiť. Ale štát má ešte stále právo nominovať svojho zástupcu do Eustreamu. Štát ešte stále môže zabrániť, aby si prostredníctvom úveru od SPP EPH vytiahla prvú časť peňazí z SPP. Štát môže ešte stále zabrániť, aby prostredníctvom zníženia základného imania v novej matke SPP, SPP Infrastructure, EPH ovládalo SPP až na úplnú kosť. Ešte stále tomu môžeme zabrániť, ale musí padnúť táto vláda do pekla. Vážené dámy a páni, samozrejme, že problém tejto vlády nie je iba JNT a EPH. Túto vládu lokajov riadi niekoľko pánov. Uveďme si niekoľko príkladov. O ministroch Maladinskom, Glvačovi alebo Počiatkovi sme už v súvislosti s JNT hovorili. Pán minister Jahnátek, vy ste lokajom pána Širokého? Pani ministerka Slovenska, ktorá si nie som istý, aby som vás neurazil. Vy ste tiež vo vláde za pána Širokého alebo za peniaze? Alebo za dobu? Pán minister Lajčák. Fuj. Vy ste lokajom pána Ritova? Ale možno sú aj svetlé výjimky. Napríklad minister Maďarič vyzerá byť sám sebe pán. Ale pán Maďarič má aj svojho šéfa. Dámy a páni, poprosím vás. Máme sa aj vlčiť. Proste, aspoň elementárnu slušnosť, takže aj pri našom pánu. Ale vláda lokajov má aj svojho šéfa. Pán premiér, ako dokážete naraz slúžiť toľkým pánom? Klobúk dole, to si vyžaduje obratného človeka. Zrejme si sa do role lokaja museli priamo narodiť. Vážené dámy a páni, počas posledných 20 rokov sme svedkami, ako finančné skupiny či oligarchovia postupne ovládli tento štát. Začal to pri vzniku Slovenskej republiky, keď Vladimír Mečiar túto vládnúcu vrstvu vytvoril. Robert Fico im predal celý štát. V normálnom svete by malo platiť 10 božích prikázaní, ktoré by sa mali riadiť. Finančné skupiny si vytvorili vlastný svet, v ktorom platia ich vlastné prikázania. Prvýkrát sme ich počuli sformulované od Jaroslava Haščáka v konšpiračnom byte Penty. Bolo by mi zle, keby som ich prečítal, tak vám ich ukážem. Toto je 5 prikázaní, ktoré si táto vláda lokajov finančných skupín osvojila. Toto je 5 prikázaní, podľa ktorých ovládate Slovensko. Ale je tu aj iná predstava o Slovensku. Demokracia je dobrý systém, ktorý vás nakoniec zmetie. A v tejto krajine bude rozhodovať občan a volič. Občan bude v tejto krajine pánom. Nie finančné skupiny, nie ich lokaji, občan musí byť v
tomto štátě pánu. Čest sa za peniaze kúpiť nedá a občanom, ktorí sa nedajú kúpiť, je v tejto krajine väčšina. Pretože väčšina občanov na Slovensku nie je na predaj. Pretože väčšina ľudí na Slovensku má svoju čest. Preto si nás, vaši páni, nebudú môcť nikdy kúpiť. Ďakujem.